Rob to, čo chceš robiť, rob to, zas rob to, čo chceš robiť, rob to, ľudia tancujú. Poďme je. Yeah. Rob to, čo chceš robiť, rob to, zas rob to, čo chceš robiť, rob to, ľudia tancujú. Rob to. Yeah. Somebody tell me you must ever do I don't wanna, čo hovoríš, I don't wanna noc 98, don't wanna, it's on your hands. Čo hovoríš, I don't wanna, čo hovorí, ten hovorí, I don't wanna, daj pokoj, don't wanna, tak čo je, rob to, čo chceš robiť, rob to, zas rob to, čo chceš robiť, rob to, ľudia tancujú. A zase. Yeah. Rob to, čo chceš robiť, rob. Pali, ja neviem, či ti to stačí, ale ja som nerozumel nič, iba rob to. Barbara, tvoja druhá úloha? Tak druhá úloha, aká má? Peter? Východniarsku ľudovú pesničku. Vieme ľúbiť len tých, čo nás ľúbia. A východniarsky chceš. To sluchaj. A jaký ty parobok, taká i jadzivka, a jaký ty parobok, taká i jadzivka. Poďme še poljubiť do hušího chlívka, poďme še poljubiť do hušího chlívka. A jak sme še ľubili, tá huši gagali, a jak sme še ľubili, tá huši gagali. Bodaj to te huši všetké pozdychali, bodaj to te huši všetké pozdychali. Toto bola krásna dzivka Barbara Haščáková. Ďakujeme. Tretím posledným nominovaným v kategórii spevák-speváčka je Peter Nať. Úspech speváka nezáleží len na jeho šťastí, ale predovšetkým na jeho tvrdohlavosti, na jeho pracovitosti. Ja som barán a ja som strašne tvrdohlavý, tak preto sa mi to snáď podarilo. Ja si myslím, že táto branža, show business, patrí ľuďom predovšetkým tvrdohlavým, talentovaným a ľuďom, ktorí majú tú ochotu vydržať, aj keď niekedy sú chvíle, keď človek aj si poplače. Rozletia sa dvere do tmy, zasa stojí tu. Znova sa mi nasťahoval smútok do bytu. U nás existuje strašne veľa ľudí, ktorí sa starajú do tých druhých. Je tu veľa ľudí, ktorí strkajú nos tam, kde nemajú. A do populárnej hudby rozpráva veľa ľudí ako do fotbalu. Profesor Indigo, na čo byť zložitý? Ľudia, ktorí sa hrnú do toho byť známym, ja by som im povedal, že lepšie je byť bohatým a neznámym ako známym. Takže má to nevýhody. Nech sa na mňa nehnevajú moji kolegovia, ale pôvodný je sľuk v tomto, hej, že je iný ako... A my sme len lepší alebo dobrí žiaci západnej hudby. Ja sa za to nehambím, ja zbožňujem západnú hudbu, na nej som sa učil, ale zase veľké oči nemám. Radšej som tu a radšej vidím slovenských ľudí v publiku a sny si nechajme na budúci život. Tvrdohlavý barán, aspoň v znamení Peter Nať. Peter, aj teba čakajú dve úlohy, tak sa spoločne pozrime, čo to bude. Peter, prosím ťa, ja si pamätám tvoje začiatky a mne sa hrozne páčilo, keď si spieval So mnou nikdy nezostárneš a podobné hity, ktoré si vtedy mal, ako si pri tom tancoval. Či by si to teraz nemohol predviesť s tými prstami a so všetkým, čo si vtedy robil? Treba z pesničku So mnou nikdy nezostárneš. Peter, my ťa stále poznáme, ako hráš opitého. Tu sa hráš len opitého, tak teraz
konečne, prosím ťa, zahraj triezvého, normálneho človeka. To je ťažké, no. No Peter, ideš, nič iné ti neostáva. Dobre, no. Dobre, Pali, však to si potom vybavíme. Playback. Keď sa tak na teba pozerám, nechce sa ti stále, cítim, ako z teba ubúda. Krása taký modlí zvoláme, musíš to cítiť. Ešte sa to dá zachrániť so mnou, nikdy nezostáneš so mnou, nikdy nezostáneš so mnou, Tak čo poviete? Bol to Peter Nať? Parketový Leo Peter Nať. Takže dúfam, Pali, že si spokojný. Si mi vrátil tú vajkiku. Ale Barbara, to je strašné. To je strašná úloha. Vieš si predstaviť, čo je to pre speváka, pre takého blázna, zahrať normálneho a ešte triezvy. Nie, to je problém, lebo to musí byť človek, ktorý ctí konvencie. Tak keďže je to taký slavnostný večer, zdobené, všetko vyšnorené, som strašne rád, že ste prijali pozvanie do tejto relácie, ktorá dnes večer poctí niektoré tváre. Som strašne rád, že prijala pozvanie mladúčka Barbara Haščáková, ktorej krehký dievčenský hlások sa rozoznel ako roľnička éterom našich médií. Pretože mladá generácia hudobníkov, z ktorej pochádza Barbara, je generácia, ktorá udáva, dúfam, že nie všetci, že? Ktorá sa nebojí, skutočne nebojí sa napríklad prepichnúť si nos, jazyk a o pupku ani nehovorím. Barbara? Skutočne môžem povedať jedno. Barbara, dnes, keď vychláš ten nos, zamyslí sa, s čím budeš smrkať. Ticho. Barbara, len jedno. Rob to. Dámy a páni, nenapodobiteľný Peter Nať. Triezvy opilec, opitý triezvec. Vítek. Barbara Haščáková je víťazkou v kategórii spevák, speváčka NOS 98. Barbara, neplač. Srdečne gratulujem. Pozor na nos, lebo vzduch, čím pôjdeš vyššie, tým bude viac rečí. Gratulujem. Barbarka, pozor, aby ti to nevypadlo. A ešte pár slov na mikrofón. Nech sa páči. Ježiš, to je jak na Oscara toto. Jak na Oscara. Takže ďakujem. Všetkým ďakujem. Vám. Za všetky listy, za všetky povzbudené slova. Za to, že ste mi dali dôveru. Prejavili. Ďakujem. Ďakujeme veľmi pekne Barbare Haščákovej. No a v tejto chvíli prichádza na pódium Dalibor Karvaj.